V minulej časti ste videli. Trošku sa prehní. Aha. Áno. Nie je to moc. Kde máš vlastne list vlastníctva? Tento môj cenný dokument je zavesený presne 2 kroky severozápadne od mojej truhlice. Buenos Aires Kolibas uvádza Pedro Cundés ako Juan Carlos Ureña, a Manolo Menzes ako Jorge Ramírez Jalapeño v mexicko-brazilsko-ukrajinskej telenovele Dolores. Partner octavo, el cante per cocaíno. Časť 8, uspávanka pre kokaín. Keďže je ten sedlák Jalapeňo v noci na poli, využijem príležitosť, počkám, kým bude na zvonici odbíjať polnoc. Dám si pekné masku. Preskočím plot. Podleziem voz. A toho bastarda si nebudem všímať. A všade tichučko. Pa kľúčom si otvorím dvere. Áno, vojdem. A keďže som zistil prezlečenie ako Mária Jednoočko, kde má Jalapeňo list vlastníctva, nádherným tanečným krokom si vojdem dnu a zoberiem si list vlastníctva. Hlupák Jalapeňa. Došľak. Marihuaneta, ticho. Ježiš. Ježiš, to sú tlaky. No možno oplatku. Ahoj. Ahoj. Kokaíno. Áno, to som ja. Kokaíno. Áno. Prečo nespíš? Nechce sa mi ešte spať. Aha. Ani mne sa nechce spať. Nemôžem, nedá sa mi. Kokaíno, kde má otec list vlastníctva? Jaký list vlastníctva? Tam. Tam je. Aha, ďakujem ti, kokaíno. List vlastníctva. Kokaíno, spinkaj. Nechce sa mi.
Zaspievaš mi uspavanku? Zaspievam ma spí, chlapec malý spí. Nie, tak to nejde. Držobu spí. Spinkaj, kúkaj, spinkaj. Zaspievaš mi niečo? Chceš uspavanku? Áno. Ale musíš držať hubu. Te quiero más cocaína. Te quiero, te quiero, te quiero. No haló, otec sa vám vrátil z práce. Vstávajme, Pablo, Esteban. Ale muchita. No, dobré ráno. Ahoj. Hej, Múreňa. Dobré ráno. Dobré ráno, chalapeňa. No vstávajte, spaktuši. Múreňa. Na budúce uvidíte. Chalapeňo, rozhodol som sa, že zakopeme šekeru. No, jalapeño. No te Žiadna vojnová sekera. Tačilo. Te quiero dati. Tá hacienda bude moja. Doktor! Doktor! Musíte mi pomôcť! Mám vážny problém! V slovenskom znení účinku.